už je to tu. Už to začalo. Vonku konečne praží, vtaky hulákajú, stromy smrdia. No bol by to hriech nevyužiť to a nevybehnúť trochu do prírody. Počkaj, ale... počkaj, hneď som to ešte niečo vybavím, dobre? No, presne tak, takže je čas pustiť sa do jarného upratovania, normálne jednu handrička sem utrem, tam utrem. A tak, a čo sme odkladali, treba vybaviť teraz, vážený, áno? Sorry, cica, sorry, ale vás ešte musím nekrát skočiť, hneď som tu! Takže štartujem tento rebrík vašich top klipov na tento týždeň, ja hit parádu! Tvoje veci! Tvoje veci, ja sa zvlázim, cica, nemáš hlavnú soda bikarbonu? Nemám. Čo, je ti zle? Ja, súrne, potrebujem soda bikarbonu. A nepočka to, lebo píš, ako už bežíme. Ježiš, Mária, chod sa, kolobežka, toto nie je možné, prosím ťa. Ja im idem teda povedané, troška počkajú, dobre? Ja sa vlastne zložím, skolabujem. No hlavne, že má pohyb chlapec. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. No a my si zacvičíme do rytmov 9. a 10. miesta. Kevin Rudolph s Lil Wayneom dávajú Let It Rock a nová Pink zase Please Don't Leave Me. Na, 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 na. Fú, no cica, už som tu. Ty kokos, fuj. Fuj, ja smrdím, ty kokos. Fuj, ty čo si robil pre Boha? Nesmiem sa ja takto veru ničiť. Však ma niekde vystrie a hotovo. S Bohom, Dickman. S Bohom, kariéra. S Bohom. No, s Bohom, s Bohom. Počkaj, s Bohom masné jedla? Neri, láskavo. Dobre? Dobre, tak vieš čo? Povieš aspoň, čo také úžasné dôležité teraz vybavuješ? Počkaj, sa vydýcham. Už! Dickman! Počkaj ešte! Počkaj! Dobre! Cica, už môžeme! Ty dostaneš infarkt, alebo čo? Čo? Ja? Aha! No! Som ja furt hore-dole, zvukové štúdia späť hore-dole, up and down, ja hore-dole. Aha, a čo, dali ti kšeft, alebo čo? Kšeft? Ja som im dal kšeft! Ježiši Kriste, znova a je to tu! Cica! Rozhodol som sa, že konečne speňažím svoj talent. Jo, som to vedela. Ale veď ty žiadny nemáš, bože. Teda okrem grgania a prdenia do toči ide, to je pravda. No, a práve toto som sa rozhodol speňažiť. On sa zbláznil. Prisám, on sa fakt zbláznil. Takže, chápeš to? Hore sa práve mixuje kolekcia mojich najmilších grgov a prdov. Od maja ju budete akože si môcť kúpiť v každom stánočku spolu s mojimi pamäťami pod názvom Je to iba stlačený vzduch. A samozrejme k tomu DVDčko s dokumentom z natáčania. Chápeš? Pokazilo sa hore, odsávanie a dvaja zvukoví inžinier sa skoro udusili. Také tie plky z zákulisia, chápeš? Plky, no super. Počkaj, ty si fakt myslíš, že toto si niekto kúpi? Musí. Ináč som v koncoch. Zase si požičal? Nie. Všetkých som ukecal na gastrolistky. Ježiš. A ináč si to odpisujem z daní. Čak žiadne neplatíš? No to! Z tvojich daní. Čo? Vieš čo? Dobre, skôr, než z teba vymlátim dušu, ako si sa dostal k mojim súkromným údajom, tak si pustíme Katy Perry a Depeche, ale takže, potom, môj zlatý... Takže, teraz je som vám akože zle? No, velice. Ja nevládzem, počkaj. Pomoc, zlutovanie, prosím. Prosím ťa, nestoj mi na tom krku. No počúvaj, ty kariérny postup, to čo má všetko znamenať? Ako som povedal. A ja ti teraz poviem tiež niečo dobré, že ja sa nebudem skladať na tvoje ďalšie a ďalšie blbosti. Ale toto naozaj vyjde. No jasné, kto by už len počúva zvuky tvojho tela? Jaj, v tom je ten vtip, cica. Prdieť a krga, to vie každý hen aj 50 cent. Ale umenie je urobiť výber, chápeš? Odstrániť to zrno od pliehu, zlato od sriebra, povyberať iba tie najfajnejšie kúsky a zlepiť ich v taký jeden krásny, našlapaný celok. No jasné, a produkovať ti to bude Timbaland, ne? Hej! To je nápad, ty kokšo! Až na neho číslo, cica, zahrám mu ten najlepší z najslabších výberov na svete, takzvaný Radio Dickman Mix. Našťastie nemám. Nevadí, niekto z produkcie mi ho dá. Zatiaľ pohľadaj tú sodu bikarbonu. Prečo? Ti je zle zo seba samého? Nie! Potrebujem trochu zintenzívniť prácu žalúdka. No, wow! A ja, že to všetko nahrávaš, ako to príde? Nehraj sa tu na blondku, cica, dobre? Všetci predsa vedia, že v štúdiu za teba polovicu práce urobí moderná technológia. A ja som sa rozhodol pre sodu bikarbonu a rodinné balenie fazelového prívarku. Výhodný nákup. Podvodník!
Tiša buď! Dostaneš celú kolekciu aj s raritnými nahrávkami. Aj mi to podpíšeš? Tak, tie krížiky hádam urobím. Ak si objednáš hneď, dostaneš špeciálny výber na páske do auta. Páska? Také sa ešte používa? Jasné, teda, možno, kedysi. Ale o tom by nám vedel povedať náš hosť. Ale až po ďalších dvoch klipoch. Knechtovi je tento týždeň na 5. ale zasa Coldplay sú na 6. Čo? Aha, takže tá Katka není na tom až tak zle, čo? Po svetle žiariacich hviezd a Life in Technicolor 2.